Dobrý deň, ja som Peťo Flimel a toto je rozbalenie Gogen držiaka. Gogen na uhlopriečku 32 až 55 palcov na hmotnosť 50 kg a je tam nejaký 10 stupňový výklopný uhol možný. Takže pozrieme sa, čo sa tu nachádza. Nachádza sa tu nejaký návod Gogen s nejakými parametrami. Potom tu máme skrutky, ktoré si vidíme, že tu je hviezdicový zápusť a potom sú tu nejaké podložky a teda a sú tu dokonca aj skrutky, s ktorými vidíme, že sú tu aj hviezdicové zápusti, aj 6 harany. Takže dokopy 4 možné skrutky s podložkami. Môžeme vidieť. A potom je tu samotný závesný držiak, ktorý funguje v princípe závesenia a ten výklopný mechanizmus je tu na, vždy si to tak nejak hlboko prikrutíme a toto sú dve časti. Ďalšia časť a na samom spodku sa nachádza samotný materiál, ktorý sa prišrobuje na stenu aj s polávaním s vodomerom. Vidíme tu na. Takže je smer uchopenia, že smer dole sa to má zavesiť. No a to je asi všetko k tomu držiaku. Ďakujem. Majte sa.